Čiže dobrý deň, vítam vás na tomto briefingu, kde chceme oznámiť všetkých ľudí, ktorých sme predstavili pani prezidentke na posty budúcich ministrov budúcej vlády. Zároveň s týmito menami pani prezidentka vyjadrila súhlas. Naše hnutie Obyčajní ľudia a nezávislé osobnosti si zoberie zodpovednosť alebo prijalo zodpovednosť za tieto rezorty. Ministerstvo financií Eduard Heger, ministerstvo vnútra Roman Mikulec, ministerstvo obrany Jaroslav Naď, ministerstvo zdravotníctva Marek Krajčí, ministerstvo pôdohospodárstva Ján Mičovský, ministerstvo životného prostredia Ján Budaj, ministerstvo kultúry Natália Milanová. Hnutie Sme rodina prijalo zodpovednosť za rezorty práce sociálnych vecí a rodiny Milan Krajniak, za rezort dopravy a výstavby Andrej Doležal a zároveň v budúcej vláde bude mať post podpredsedu vlády pre legislatívu a strategické plánovanie, ktorý obsadí Štefan Holý. Strana SaS prijala zodpovednosť za rezorty hospodárstva, zároveň teda bude podpredsedom vlády Richard Sulík, za rezort školstva Branislav Gröling, za rezort zahraničných vecí Ivan Korčok. Strana Za ľudí prijala zodpovednosť za rezort spravodlivosti a podpredsedničkou vlády a zároveň ministerkou ministerstva investícií a regionálneho rozvoja bude Veronika Remišová. Prichádzame s návrhom tejto vlády v súlade s vôľou ľudí spred trošku viac ako 2 týždňov. Áno, zároveň vo veľmi ťažkej dobe a zrejme nebola historicky tak ťažká doba, kedy preberala jedna vláda moc od druhej vlády, ako to čaká nás. Ideme do toho s plnou zodpovednosťou a vedomím si, že nemôžeme zlyhať. Myslím, že sme vyskladali veľmi dobrý tím a osobne vám týchto ľudí predstavíme potom, ako ich pani prezidentka vymenuje, čiže už túto sobotu. Nech sa páči, Veronika Remišová. Strana Za ľudí má 2 veľmi ťažké rezorty, justíciu a regionálny rozvoj a investície a eurofondy. Vidíte, čo sa deje v justícii, kedy sudcov zatýka polícia a v súdnictve treba definitívne spraviť poriadok. Treba ju očistiť od zločincov, treba ju očistiť od stykov s mafiou. Toto bude jedna veľká úloha. Druhá veľká úloha bude spraviť poriadok s eurofondami. Všetci veľmi dobre viete, aká je tam korupcia, byrokracia. Čiže našou prvoradou úlohou bude spraviť očistiť eurofondy a spraviť s nimi poriadok. Zároveň si uvedomujeme ťažkú situáciu. Vidíme, že naša krajina čelí kríze. A jednou z mojich prvých úloh bude, aby všetky voľné, dostupné eurofondy, takisto ako aj eurofondy, ktoré prepadnú kvôli neschopnosti odchádzajúcej vlády, mohli byť použité na zmiernenie dopadov krízy s koronavírusom. Toto bude moja prvá úloha a ja pevne verím, že spoločne túto ťažkú situáciu zvládneme. Ďakujem. Ďakujem pekne. My sme ako hnutie Sme rodina získali presne tie ministerstva, ktoré absolútne korešpondujú s tým, s tými hlavnými bodmi programu našej strany. Takže za nás môžem všetkým občanom slúbiť, že budeme stavať tie nájomné byty, že budeme rušiť doplatky za lieky a že že uplatníme a spustíme exekučnú amnestiu. Rovnako z tohto miesta by som vám chcel oznámiť, že budeme všetko robiť preto, aby sme túto pandémiu čo najlepšie zvládli. Máme na to recept. Máte na to recept ľudia vy všetci. Sú to 3 veci. Zodpovednosť, spolupatričnosť a disciplína. S týmto sa nám podarí naozaj tie všetky následky eliminovať. Cez to všetko mi ešte dovolte na záver poďakovať sa odchádzajúcej vlády za všetko dobré, čo v rámci tejto pandémie vykonala. To, čo bolo zlé, tak to budeme opravovať. Ale to, čo urobili dobre, im chcem poďakovať.
Dobrý deň, prajem, dámy a páni, SAS má tri rezorty, ako ste už počuli. K rezortu školstva sa o mnoho lepšie a o mnoho detaľnejšie vyjadrí Branislav Gröling, ale naše priority budú presne také, aké sú v našom volebnom programe. Čo sa týka rezortu hospodárstva, tak mám hneď na úvod tri oblasti, ktorým sa chcem intenzívne a prednostne venovať. Poprvé je to pripravenie sady opatrení, množstvo opatrení, bude ich tam zrejme niekoľko desiatok, na okamžité zmiernenie ekonomických dopadov krízy spojenej s koronavírusom. Samozrejme, tu budem s Veronikou Remišovou veľmi úzko spolupracovať. Druhá moja priorita je výrazné zlepšovanie podnikateľského prostredia cez opatrenia, ktoré nespôsobia výpadok v štátnom rozpočte a dajú sa aj hneď realizovať tzv. Podnikateľské kilečko, mi tu je aj dohoda všetkých štyroch partnerov na tom, že to chceme veľmi skoro, možno na prvom riadnom zasadnutí Národnej rady predložiť. Tretia priorita, ktoré sa chce venovať spolupráci s Borisom Kollárom, pripraviť súbor opatrení, ktorý výrazne podporí vyššiu výstavbu bytov, špeciálne nájomných bytov. Toto sú také okamžité oblasti, ktorým sa plánuje venovať. Ďakujem pekne za pozornosť. Dovolte, aby som priority potom jednotlivých našich ministrov vám predstavili po vymenovaní pani prezidentkou. Nech sa páči vaše otázky. Dobrý deň, Linhart, Televízia, Teatri. Pán Matovič, chcem sa spýtať, nominácia pána Mikulca je trošku takým prekvapením, sa nespomínal, tak sa chcem spýtať, ako ste dospeli k tomuto menu? Viete o tom, že čaká nás ťažká doba. Viacero mien, ktoré ste v médiách aj písali, niekedy ste sa trafili viac, niekedy menej. Čím viac sme sa blížili k tomuto momentu, tak tým ste boli presnejší, ale napríklad pri Romanovi Mikulcovi, pri poste ministra vnútra ste mali v tých vašich informáciách trošku chybu. Roman Mikulec je bývalý šéf vojenskej spravodajskej služby. Áno, je to vojak, plukovník a osobne si myslím a som presvedčený, že práve človek, ktorý je mimo prostredia ministerstva vnútra, ktorý pôsobil mimo tohto prostredia, môže tam priniesť trochu iný pohľad, možno zdravší pohľad, a urobiť poriadok, lebo to v prvom rade na ministerstve vnútra a v policajnom zbore potrebujeme spraviť. Zároveň tento človek, a vyberali sme ho s tým ohľadom, že bude šéfovať aj krízovému štábu. Podľa toho, čo bolo aj včera zverejnené Inštitútom zdravotníckej politiky, čaká nás mimoriadne ťažká doba a potrebuje to pevné velenie. Takže myslím, že Roman Mikulec bude človek na správnom mieste. Možno dve také technické, chcem sa opýtať, kedy podpíšete koaličnú zmluvu? Predpokladám, že najbližšie dni. A potom iba tak odľahčenie. Hovorili ste, že tá doba na výmenu vlády je ťažká. Má sa to odohrať v sobotu v prezidentskom paláci na dvore, ale má pršať, či ste pripravení na takúto komplikáciu? Myslím si, že keď bude pršať, to bude najmenšia komplikácia z komplikácií, ktoré nás očakávajú a s čím je spojený vznik tejto našej vlády. Naozaj ideme do mimoriadne ťažkého obdobia, ale práve tak, ako povedal Boris Kollár, keď budeme zodpovední, keď budeme spolupatriční a keď budeme mať každý v sebe tú vnútornú disciplínu a spoločne sa zorganizujeme, zomkneme, tak tú ťažkú dobu prežijeme a zvládneme. Hajčaková, denník SME, ak teda môžem. Bol problém v prípade pána Grendela, že tam nie je doriešené to jeho trestné stíhanie, síce obžaloba bola stiahnutá, že by Slovensko malo prvýkrát vlastne trestne stíhaného ministra vnútra? Bol toto dôvod, prečo on nie je ministrom? Vôbec to nebol dôvod, lebo v prípade Gábora Grendela, keď je niekto stíhaný kvôli tomu, že na vás osnoval nejaký podvod Kočner a použil na vás svojich nájomných vyšetrovateľov a hlavnou svedkyňou je nejaká skorumpovaná novinárka Rutkajová, tak skorej to je, by som povedal, taká pečiatka kvality, že z neho by bol veľmi dobrý minister vnútra. Takže určite nie. To hovoríte ako Proger TV, že by bol dobrý minister vnútra. Môžete teda povedať, že či on bol, alebo ste ho zvažovali, alebo od začiatku to bol pán Mikulec, či k nemu nakoniec došlo fakt v posledných dňoch. A je aj to dôvod, prečo ste trochu vajatali s tým oznámením mien? Mali sme troch kandidátov na post ministra vnútra. Bolo to moje osobné rozhodnutie vo finálnej fáze, lebo naozaj ideme do veľmi ťažkej doby a
Chcel som, aby ministrom vnútra bol človek, ktorý má skúsenosť, dlhoročnú skúsenosť s riadením ľudí. A hovorím, v tomto prípade áno, na post ministra vnútra nasadzujeme vojaka, plukovníka a nie nejakého papierového kapitána z Národnej rady, ale plukovníka, ktorý si tú svoju hodnosť zaslúžil tým, že dokázal alebo preukázal svoje manažerské schopnosti a schopnosť viesť. My na poste ministra vnútra potrebujeme do najbližších mesiacoch rozhodného človeka, ktorý dokáže zaveliť, ktorý dokáže postaviť aj policajný zbor do pozoru a dokážeme sa spoločne takto zomknúť a bude naozaj policajný zbor v prvom rade pomáhať a chrániť. Nie slúžiť mafii, ako to bolo bohužiaľ po predošlé roky. A samozrejme nehovorím o všetkých príslušníkoch policajného zboru. Srebriakov, Markízo, mám viacero otázok, tak pôjdem postupne. Vy ste ešte nemenovali tie svoje prvé kroky, priority, pomimo toho riešenia krízovej situácie, čo sa týka politických riešení, čo budete ako prvé presadzovať v najbližších pár mesiacov? Tak viete, že ja som do politiky, naše hnutie do politiky vstupovalo s tým, že je to boj proti korupcii, takže aj s ohľadom na túto našu absolútnu prioritu, lebo korupcia je rakovina našej spoločnosti, tak áno, máme rezorty, ktoré môžu a majú priamy dosah, poviem, tie silové rezorty, ktoré môžu pomôcť tomu, aby, nie že môžu pomôcť, ale zabezpečia, aby Slovensko bola krajina s nulovou toleranciou korupcie. Čiže to je alfa omega. Samozrejme, veľmi náročný rezort a duplom aj v tejto situácii rezort ministerstva zdravotníctva. Nasledujúce mesiace to áno, bude to o rozhodných krokoch ministerstva vnútra, a bude to o rozumných krokoch ministerstva zdravotníctva. Zvládnutie tejto krízy bude najmä o týchto dvoch rezortoch, samozrejme aj s prispením teda druhých rezortov, či teda už ministerstva hospodárstva napríklad, alebo s pomocou Veroniky Remišovej, ktorú počítam, že dokážeme naozaj tie eurofondy, ktoré nemáme vyčerpané, presmerovať na pomoc práve na riešenie tejto krízovej situácie. Pôdohospodárstvo vieme, agrobaroni, zažratí a malí strední farmári prichádzajú skrátka. Vieme, že sa tu brali dotácie na parkoviska alebo letiska, ale tí, ktorí dotácie mali dostať, ich nedostali alebo ich nejakým spôsobom vytláčali. Kultúra, životné prostredie, obrana, tých rezortov máme veľa naozaj, ale by som si to predstavenie tých priorít nechal na sobotu po vymenovaní pani prezidentkou. Napriek tomu aj keď teda bude pršať. Otázka na pána Sulika, čo sa týka nominácie pána Korčoka. Prečo ste uprednostnili niekoho mimo svojej strany a konkrétne dokonca nominanta strany Smer predchádzajúceho? A čo sa týka jeho ustanovenia, ako si to predstavujete, keďže sme v tej situácii, v akej sme? Začnem tou druhou otázkou. Predstavujem si to tak, že Ivan Korčok sa vráti z Ameriky, prečka karanténu a potom bude z neho skvelý minister zahraničných vecí. Dôvod, prečo sme sa takto rozhodli, je ten, že Slovensko je v ťažkých časoch. Ivan Korčok je prakticky slovenská diplomatická špička. Je to z môjho pohľadu najvhodnejší adept na to, aby zastupoval našu krajinu v zahraničí. Martin Klus mu bude robiť v úzkej spolupráci štátneho tajomníka a myslím si, že takto to bude. Toto je ten najlepší možný model, ako to bude fungovať. Na pani Remišovu, čo sa týka tých eurofondov, keby ste mohli trošku viac rozviesť, kde by ste teda chceli, ako by ste chceli využiť tie eurofondy na riešenie tejto krízovej situácie v súvislosti s koronavírusom? Slovensku v tomto roku s veľkou pravdepodobnosťou prepadnú desiatky až stovky miliónov eur. My si takéto straty nemôžeme dovoliť a budeme žiadať Európsku komisiu, aby tieto eurofondy presmerovala do čerpania pomoci, ktorá sa týka priamo zvládnutia krízy koronavírusu. To znamená nákup zdravotníckych pomôcok, vybavenie nemocníc, pomoc malým a stredným podnikom, pomoc ľuďom, ktorí v dôsledku krízy prišli o zamestnanie, zmiernenie nezamestnanosti, čiže na vyrovnávanie a stabilizáciu ekonomickej situácie. Toto bude naša snaha. Budeme žiadať, aby v týchto eurofondoch bola čo najväčšia miera flexibility, pretože tie priority, ktoré máme dnes, o 3 mesiace môžu byť úplne iné. Preto tú flexibilitu veľmi potrebujeme. A v nasledujúcich mesiacoch spravíme všetko preto, aby sme túto krízu spoločne zvládli a aby mala čo na ľudí najmenší dopad.
Na pána Kolára sa chcem opýtať v súvislosti s tými troma prioritami, keby ste mohli trošku viac špecifikovať, kedy sa s tým rozbehne v podstate aj tá exekučná amnestia, je pomerne veľký krok, či to chcete už v prvom roku stihnúť všetko a či je na tom dohoda. A čo sa týka pána Holého, to asi nebude hneď, čiže kedy by mohol nastúpiť reálne, keďže tam treba aj zmenu zákona. Čo sa týka pána Holého, ten začne pracovať na tom prakticky, na tej legislatíve okamžite. Tam bude chvíľu trvať ten čas, kým sa tá celá legislatíva pripraví aj v spolupráci s Richardom Sulíkom. To je prvá vec. Druhá vec, exekučná amnestia aj s mojimi partnermi koaličnými a rovnako tie doplatky za lieky, to pôjde prakticky možno behom 2-3 mesiacov. To bude do leta urobené. A čo sa týka toho ministerstva sociálnych vecí, tu by som chcel podotknúť a ubezpečiť všetkých ľudí, že budeme robiť maximum možného, aby sme udržali zamestnanosť, aby sme podporili podnikateľov, ktorí teraz v rámci tejto krízy majú obrovské straty. Musíme tlačiť ako vláda na banky, aby im urobili nejaký odklad splátok, hypoték, úverov, lebo to ten sektor nevydrží. A keď my dovolíme, aby padol podnikateľský sektor, tak nám vstúpne nezamestnanosť do závratných výšok. My musíme urobiť všetko preto a táto vláda to rozhodne urobí. Budeme zodpovední a budeme sa snažiť urobiť čo najviac aj cez to ministerstvo sociálnych vecí, aby sme podržali zamestnanosť, aby sme cez hospodárstvo podržali podnikateľov, cez financie a verte tomu, že budeme sa od prvej chvíle hlavne tomuto venovať. Čo sa týka pána Lipšica, spomínalo sa, že a v podstate aj jedna z prvých otázok, ktoré budete riešiť generálny prokurátor, úrad špeciálnej prokuratúry, či s ním ešte do budúcnosti nejako rátate? Samozrejme, že rozprávame sa o tom, aj pánovi Čižnárovi uplynie svoj mandát, teda v tomto prvom polroku. Takže jasné, že sme postavení pre túto otázku, vysporiadame sa s ňou v koalícii, ako sa patrí a budeme sa snažiť postaviť na post generálneho prokurátora po dlhej dobe človeka, ktorý bude naozaj vzbudzovať rešpekt a bude zabezpečovať spravodlivosť. A nebude slúžiť či jedným alebo druhým, tak ako napríklad teda v prípade Dobroslava Trnku, ale veľakrát aj v prípade pána Čižnára. Pán Lipšic podľa súčasného zákona nemôže byť kandidátom na generálneho prokurátora. Martin Kalužák, RTVS, Rádio Žurnál. Chcem sa opýtať, ako máte vyriešené kompetencie medzi pánom Sulíkom na jednej strane a na druhej strane pánom Hegerom. Nemôže toto byť nejaká nášľapná mína, že v podstate, keď obaja, predpokladám, že budú hovoriť do finančnej politiky a v podstate teda, že tie kompetencie by tam mali byť vyjasnené tak, aby tam nevznikali nejaké politické trecie plochy? Ďakujem. Tie kompetencie sú jasné. Jeden je minister financií a druhý je minister hospodárstva. Takže nemyslím si, že by tam nejaké trecie plochy mali vznikať. Ja skore predpokladám veľmi úzkú spoluprácu. Ja by som ešte rád doplnil. Ja teda neplánujem sa montovať do finančnej politiky, to je oblasť kolegu Hegera. Plánujem s ním veľmi úzkú spoluprácu. Sme si aj niektoré kroky dohodli. Som presvedčený, že toto bude fungovať. Aj z titulu, že okrem ministra hospodárstva budem ten vicepremier pre ekonomiku, s Edom Hegarom sa mi naozaj dobre spolupracuje. Dovolte mi povedať ešte jednu pripomienku k tým prokurátorom, teda tento rok čoskoro bude na rade generálny, potom špeciálny. Ja som veľmi rád, že sa naplnilo to, čo som hovoril pred voľbami. Žiadna z koaličných strán nemá svojho kandidáta, nikto tu nejde niekoho pretláčať. Naopak je eminentný, mimoriadne vysoký záujem nájsť toho najlepšieho, ktorý sa v krajine nachádza. Z tohto mám radosť. Ja mám naozaj takú dobrú nádej, že minimálne tieto dve pozície, ono sú 4 alebo 5 takých tých kľúčových, ale že títo dvaja prokurátori, že to bude naozaj top, tá topka, ktorú máme na Slovensku. Môžem ešte, ja by som sa, idete ešte rozprávať? Nech sa páči. Chcem sa spýtať ešte teda k ministrovi vnútra. Môžete potvrdiť, že na tom zozname, ktorý vy ste pani prezidentke dali tento týždeň, ešte nebol Roman Mikulec ako kandidát a či ona už teda vie, že to je váš kandidát na post ministra vnútra? Či ste to s ňou odkomunikovali? Zoznam, ktorý máte k dispozícii ľudí, ktorých sme oznámili, sú všetci teda kandidáti, ktorí boli schválení pani prezidentkou. Takže súhlasí s týmito nomináciami. Môžem potvrdiť, že áno, Romanovi Mikulcovi som s pani prezidentkou za posledné týždne rozprával ako jednom z kandidátov na post ministra vnútra. My sme práve preto neoznámili už v sobotu, keď sme oznamovali našu spoločnú dohodu.
jednotlivé mená, lebo na niektoré rezorty sme mali výber dvoch, troch kandidátov a takýto rezort bolo aj ministerstvo vnútra a do poslednej chvíle sme zvažovali a ja osobne som zvažoval naozaj, že kto bude najvhodnejší nominant na tento, na najbližšie mesiace absolútne kľúčový post vzhľadom na teda krízový štáb a velenie krízovému štábu. Preto som sa osobne rozhodol, aby to bol plukovník, človek, ktorý jednoducho viedol 700 ľudí v minulosti, ako teda vojenskú spravodajskú službu, a aby tento človek dostal zodpovednosť a prebral zodpovednosť za rezort vnútra. Zároveň, ako som aj povedal, považujem za v podstate výhodu, aby rezort vnútra prišiel upratať človek, ktorý je síce pochádza zo zbrojených zložiek, ale nie priamo z policajného zboru. Čiže samozrejme Lukáš Kyselica bude maximálne nápomocný a de facto by som chcel, aby aj vytvoril takú akébyže dvojičku vo vedení ministerstva vnútra. Ale s dôrazom, že Lukáš Kyselica, policajný zbor a na najbližšie mesiace určite minister vnútra Roman Mikulec, najmä krízový štáb a koronavírus. Dobrý deň, Silvia Majerová, Slovenská televízia. Tiež mám viacero otázok. Možno z vášho pohľadu, ktoré ministerstvo bolo podľa vás najťažšie obsadiť personálne po tej profesionálnej stránke? Celkom zaujímavá otázka, ale úplne úprimne, cez tú masku to nevidíte, ja sa teraz usmievam. Myslím, že nemali sme problém, že personálne obsadiť žiadne ministerstvo. A som veľmi rád, že sme nemuseli ťahať niekde ľudí z nejakého klobúka. A skorej to bolo o tom, že sme mali viacerých nominantov a mohli sme vyberať najlepšieho z možných. A myslím, že celkovo sme vyskladali veľmi dobrú zostavu. Ideme do veľmi ťažkého prostredia, rozbúrený oceán pred nami, ale verím, že to zvládneme. Viacerí ste v diskusnej relácii o 5 minút 12 ešte pred voľbami hovorili o tom, že prvé, čo budete robiť, je, že zavediete hmotnú zodpovednosť politikov. Platí to aj po voľbách, uvidíme to vo vašom volebnom, teda v koaličnej dohode. Z tých diskusí, ktoré aj teraz po voľbách vedieme, kebyže ste na nich prítomní ako teda takí malí špióni, tak by ste videli, že platí to, čo povedal Richard Sulík, že napríklad v prípade generálneho prokurátora, špeciálneho prokurátora, nikto z nás nejde teraz, máme, áno, ja mám tuto takého človeka, kamaráda, ktorého tam chcem dať, spolužiaka z výšky, ako Robert Fico svojho času, ale že naozaj chceme nájsť najlepších z najlepších. A takisto by ste videli, že sa snažíme presadiť všetci to, čo sme ľuďom slúbili pred voľbami. Ani u jedného z nás som nepostrehol, že priority, ktoré komunikoval pred voľbami, že zrazu teraz by ich vymenil za nejaké fleky alebo za nejaký vplyv v nejakom štátnom podniku. A to som ja zase osobne tomu veľmi rád, keď teda Richard Sulík povedal, že je veľmi rád tomu prístupu pri voľbe generálneho prokurátora a špeciálneho prokurátora. Tuto ja naozaj som veľmi rád a hrdý v podstate na to, že každý bojuje za svoje priority, za to, čo sme ľuďom pred voľbami slúbili. A to je správna cesta, v tom budeme iní. My jednoducho chceme naozaj plniť sľuby, ktoré sme ľuďom dali, takže hmotná zodpovednosť samozrejme, že áno. A ešte mám jednu otázku, či vy alebo pán Kolár využijete rezidenčné bývanie, ktoré vám prislúcha? Rezidenčné bývanie, či bude? Ty máš dole v meste byt, Boris? Obrovský, 300 metrov. Myslím si, že hovoríte o tom dome po japonskej ambasáde, áno? Ale ja mám vlastný dom, ja nevidím dôvod, prečo by som mal začať sa správať ako papaláš. Nerobil som to 30 rokov a už myslím si, že som dosť starý na to, aby som s tým teraz začínal. Rozhodne ja si myslím, že tento dom by mal byť využitý lepšie ako na bývanie predsedu parlamentu a rozhodne sa dohodneme, ako s tým domom naložíme tak, aby z toho mal osoch štát alebo ľudia. Môžem ešte krátko jednu pripomienku? Keď môžem k tomu povedať za seba, ja 20 rokov mojej žienke sľubujem, že jej postavím dom. Posledných 5 rokov sa všetkými mojimi snahami snažím, alebo silami snažím a budem veľmi rád v tom dome bývať, aj keď je úplne taký obyčajný, ale je u mňa doma v Trnave a ja by som asi nedokázal prespávať niekde inde ako lokál patriot doma v Trnave. Ja ešte doplním, čo možno Boris Kolár nevie, tak Národná rada má ešte v objekte historickej budovy Národnej rady veľký byt 300 metrov štvorcových. Údajne si to nechal spraviť, keď bol Rudolf Schuster predsedom Národnej rady, alebo nie, pán Migaš, keď bol predsedom Národnej rady, že vraj tam aj niekoľkokrát spal. Ja som tam nespal ani raz, ale Boris, odporúčam ti si to ísť pozrieť. Dôvod, že som tam nebol ani raz, je, že tá budova je non-stop strážená a človek má taký čudný pocit, keď vždy niekto píše,
To ani moja žena nerobí, že keď som prišiel domov, takže som sa toho bytu zriekol. Prepáčte, ja som ten byt nevidel, ale predpokladám, že keby som išiel obsadiť byt v Národnej rade, tak zaberem ju celú tú starú, lebo keby som mal nasťovať všetky moje deti tam pri všetkej úcte, asi by sme sa nezmestili. Pán Matovič, chcem sa opýtať, predstavili ste aj teraz, pán Kolár spomínal viacero takých opatrení, ktoré môžu byť také ľúbivé pre ľudí, ale chcem sa spýtať, či ste pripravení v tejto ťažkých časoch na nejaké opatrenia, ktoré možno ľudia aj trošku pocítia, že bude možno treba utiahnuť opasky, hlavne smerom v ekonomike. Myslím si, že všetci by sme mali byť pripravení na ťažké opatrenia, ale absolútny základ je hovoriť si pravdu. Čiže od soboty je to naša zodpovednosť, ľudia nám tú zodpovednosť dali. A prvá vec, ktorá pred nami stojí, je naozaj povedať si úplne čistú, holú pravdu. O tom, ako dokážeme naozaj, alebo ako sme pripravení zvládnuť kauzu, alebo kauzu krízu, koronavírus a ako reálne, čo si môžeme ako ekonomika dovoliť. Ja predpokladám osobne, že prídu aj ťažké a nepopulárne opatrenia a vôbec nechcem teraz ľuďom hovoriť, že iba dobre bude. Bohužiaľ, stojí pred nami niečo, čo vlastne nevieme, aké je nebezpečné, aké je veľké. Takže... Ale doba bude určite ťažká.